Pokoj Boží, bratia. Teraz krajem koláče, čo by som vám ukázal. Je taký. Musíte si omačať, keď budete krájať, dať do horúcej vode. Lepšie sa krája. Lebo bez vody, bez horúcej vody vám môže vzniknúť, že bude taká lepkáva, hej. Potom sa nedobe krája. Za to vám ukážem, hej, že ako sa robí. Vidíte, hej, to je teraz. To je rolát, hej. Tak. Vidíte, ukážem. Tak. Prečo? Lebo horúca je, hej. Vo vode je horúca, za to sa tak dobre krája. Vám poviem, že žena pečie, ale krájať nevie krájať. Nevie krájať. Za to hovorím, že ona vie pec koláče, ale krájať nevie. Musím ja. Hej, už je prax, no. Viete, ako muž. Ale ľudia. To je však pravda, nie? Keď krájate jeden, môžete, musíte utrieť, ale nožík stále je horúci. Učím, aby vedeli aj naše Romovia. No, a co? Mieli budú znať. A my co? No. Sláva na to blesk, halleluja. Dobre, požehneme na to na Ježiš, halleluja. Taký niekde si káva. Sad? Co peniaze? Povedz. Co peniaze? Máme zbor, ste všetci vítaní v sobotu. Vidíte, musím furt dať do vody, lebo keď nedávate do vody, tak môže vám to vznikať nedobre. Ой! Ей, фарбика да, не лодел. Вау, слава да те влескува имена, алелуја. Слава да те влескува, поженим и цоварам на Вижиш. Амен. Чао ти.